Pán Paška? No, ja by som snáď iba doplnil to, že vlastne sa dalo očakávať tento krok, pretože už v marci tohto roku na spoločnom rokovaní zástupcov Európskeho parlamentu a členských štátov pán Avramopoulos informoval o tom, že sa pripravujú kroky na zmenu dublinského systému, kde povedal, že sa pokusí vyvinúť tlak na členské štáty, ktoré nepríjmajú migrantov, tak, aby do septembra ten mechanizmus prerozdeľovací začal fungovať. A už v tom čase prakticky povedal, že však nakoniec v Európskom parlamente má 4 nariadenia a 4 smernice pripravené, ktoré budú hovoriť o reforme dublinského systému. A tam sa hovorí predovšetkým o tom, že v rámci tejto reformy sa má dosiahnuť to, aby sa posilnili kompetencie európskeho systému, teda ako takého, a najmä Európskeho azylového úradu, ktorý sídli na Malte, tak, aby tento mohol sám o sebe rozhodovať o tom, koho príjme a koho nepríjme medzi azylantmi alebo tými, ktorí prichádzajú do Európy, a potom následne, aby mohol prerozdeľovať. A tento prerozdeľovací mechanizmus má byť nastavený tak, aby sa zohľadňovalo výška HDP členskej krajiny. A samozrejme, ten prerozdeľovací relokačný mechanizmus má byť direktívny. To znamená, že Európsky azylový úrad rozhodne o tom, že isté kvantum migrantov bude prijaté do Európskej únie. A na základe to povie, že členské krajiny podľa toho, aké majú HDP, toľko a toľko príjeme tá krajina, toľko tá a tak ďalej. To znamená, že to už nepôjde o dočasný prerozdeľovací mechanizmus, ale pôjde o trvalý. A toto je na stole. Prakticky počas maltského predsedníctva to bolo dohodnuté, prijaté. A malo by sa o tom rozhodovať už v tomto období. Takže dalo sa očakávať, že istý tlak bude vyvinuté práve na tie členské štáty, ktoré doposiaľ neboli ochotné žiadnych azylantov prijať. Ja, ak môžem len doplniť, asi ten pomyselný klinec do rakvy, práve Vyšegrádskej skupiny minus Slovensko zatiaľ, bolo rozhodnutie českej vlády, ktorá tuším 5. júna rozhodla, že odstupuje od tohto mechanizmu, pretože sa ukazuje ako nefunkčný. Nakoniec aj náš pán premiér hovoril, že kvóty sú mŕtve. No, ukazuje sa, že to nie je vôbec pravda a že v Európskej únii je toto stále ešte téma. A obzvlášť teda komisár Avramopoulos je ten, ktorý si myslí, že táto téma je veľmi dôležitá a treba ju, hoci teda nie je vôľa členských štátov, čo najskôr pretlačiť do praxe. Vy ste to už začali hovoriť, ale zopakujem teda tú správu, ktorú som čítal asi pred 2 minútami. Hovoríme o nejakej reforme azylovej politiky a znovu som čítal a znovu hovorí Únia o silných vonkajších hraniciach, o prerozdeľovaní utečencov, o vyhosťovaní tých, čo nezískali azyl, ale to predsa nie sú nové veci. Že o tomto už sa hovorilo, tuším, rok a pol dozadu, možno aj 2. A stále mám pocit, že nič radikálne sa nezmenilo. A v podstate je to to staré, čo už bolo. V čom je ten rozdiel, pán Paška? Je to problém v tom, že nefungujú tie mechanizmy, ktoré fungovať mali, pretože šengenská hranica ako taká nie je dostatočne chránená stále napriek všetkým tým opatreniam a pomoci, ktoré dostávajú či Taliansko alebo Grécko. Áno, ale čo je to chyba? Vy ste bol europoslanec. Čia je to chyba? Nie je tá Európska únia príliš líknavá a neschopná prijať nejaké zásadnejšie riešenie? Ja mám osobne pochybnosti o tom, že také členské štáty ako Taliansko a Grécko budú mať záujem nejakým spôsobom znižovať ten prílev migrantov zásadným spôsobom, pretože sa ukazuje, že talianska mafia má na tom značný podiel, na tom transporte týchto utečencov. Zistilo sa, že tam je, povedal by som, prepojenie a teda pobrežná stráž, talianská pobrežná stráž a to zázemie talianské je zainteresované na tom, aby čím viac teda tých migrantov príde, aby sa odsunulo z Talianska do iných krajín Európskej únie, pretože oni majú biznis na tom, že poskytujú isté výhody a ochranu tým utečencom, keď prichádzajú. A samozrejme nemajú záujem, aby sa vracali. Oni proste tento proces, ktorý sa rozbehol v Taliansku, časť spoločnosti, povedal by som, víta a ťažké je dneska povedať, ako je to prepojené s politickými kruhmi v Ríme, alebo povedal by som v Atenách. Ale fakt je ten, že ten biznis je výnosný a práve tie krajiny, ktoré by mali chrániť šengenskú hranicu, nechránia. Pán Klus, vy si nemyslíte, že to rozhodnutie akokoľvek konať v tých veciach, ktoré som, už sa nechcem opakovať, o ktorých som hovoril, že to rozhodnutie je nejaké ťažkopádne? No, my to každopádne vítame, prinajmenšom tie 2 body, ktoré boli predstavené, to znamená ochrana vonkajších hraníc. To malo byť niečo, čo sme mali urobiť už dávno. Ale to sa hovorilo už roky áno. Samozrejme, minimálne v tom roku 2015 to bola téma číslo 1. Čo robíme preto, aby sem vlastne migranti neprichádzali? Otázka, koho je to chyba? Koho je to chyba? My sme vtedy kritizovali najmä Grécko, ktoré evidentne nechránilo svoju morskú hranicu tak, ako by bolo potrebné. A to, čo povedal pán Paška, to je tiež niečo, čo sa v kuloároch hovorí pomerne pravidelne, že niekto tu má z toho úžasný biznis, že sa tu obchoduje s utečencami, že sa prevážajú utečenci.
No a takisto treba povedať, že rozlišujeme medzi migrantmi a utečencami v tomto prípade, pretože ak sú to ľudia, ktorí už dosiahli prvú bezpečnú krajinu, tak v takom prípade sa jedná už o ekonomických migrantov. A tu už potom prichádza ten tretí bod, do akej miery sme potom schopní týchto ľudí vrácať naspäť do tých krajín, odkiaľ prichádzajú. A ja som veľmi prekvapený, že dnes Európska únia vo veľkej miere ako donor financuje rôzne projekty v krajinách, ktoré nie sú ochotné od nás prijať občanov svojich vlastných krajín naspäť, keď im bol zamietnutý azyl. Aj toto je jedna z vecí, ktorá by sa mala nevyhnutne zmeniť. Do takejto hĺbky už ale tá reforma nejde. Je to veľká škoda, pretože potom sa len posilňujú rôzne radikálne extrémistické hnutia naprieč celou Európou, ktoré hovoria, tak vystúpme z takejto únie, ktorá nie je schopná chrániť sama seba. Ale ukazuje sa aj na základe teda tohto rozhodnutia Európskej komisie, že stále len recyklujeme tie isté témy a nie sme schopní priniesť niečo nové. Keď nám tečie vaňa, tak v prvom rade zatiahneme kohútik, až potom prelievame vedrami do inej vane alebo do iných kyblíkov. Podľa mňa migrácia a kvóty, tak ako sú nastavené Európskou komisiou, nie je nič iné, len to, že dávame zelenú špinavému biznisu prevádzačov a v takom prípade, keď budú títo vedieť, že sa to pekne prerozdelí po celej Európe, budú ďalej pokračovať a my imigračnú krízu nielenže nevyriešime, ale ju dokonca aj rozšírime a možno bude ešte tragickejšia pre Európu. Téma, alebo tá skupina tých ekonomických migrantov nie je ani zďaleka neznáma. Je jednoduché alebo ľahko odhaliteľní sú takí ľudia, ktorí tu prichádzajú nie v záujme toho, aby hľadali bezpečnosť alebo pomoc, ale z tej ekonomickej strany. A zo špekulatívnych dôvodov. To je úplne jasná vec. Však Nemecko je ľahké ich odhaliť, to sa pýtam. No, máme tu okrem tých oficiálnych a neoficiálne služby, ktoré to monitorujú. My presne vieme, ako tie siete fungujú. Napriek tomu nie sme schopní ich rozložiť. A miesto toho vymýšľame nezmysly, ako sú povinné a trvalé kvóty. Takže ja sa pýtam, čo sa urobilo za tie 2 roky, aby sa táto situácia zlepšila. Ja nevidím žiadne riešenie. Ja myslím, že sa zhodneme s pánom Klusom v tejto veci, že naozaj tu zlyháva tak Európska únia a povedal by som, ide nesprávnym smerom s tými ich opatreniami, pretože práve Slovenská republika a štáty V4 hovorili o tom, že treba posilniť teda tú ochranu hraníc. Samozrejme, ten námet sa už prijal, ale reálne sa nerealizuje. Ale čo je problém, myslím si, pre pani Merkelovú aj pre Brusel v súčasnosti je rozhodnutie Európskeho súdneho dvora z marca tohto roku, ktoré rozhodlo o tom, že na humanitárne víza utečenci nemajú nárok v Európskej únie. Že európske pravidlá nezabezpečujú právo na to, aby migranti aj zo Sýrie, ale aj z niektorých takýchto krajín, ale aj z Afriky, ktorí prichádzajú do Európy, aby mali právo na poskytnutie víz a príslušnej ochrany v krajinách Európskej únie. Jednalo sa o sýrsku rodinu, ktorá prišla do Nemecka a z Nemecka požiadala o víza v Belgicku, kde sa chcela usadiť. A belgická administrácia jej uprela vlastne tejto rodine právo na usídlenie sa v Belgicku a na poskytnutie humanitárnych víz. Oni sa obratili na Európsky súdny dvor a Európsky súdny dvor povedal o tom, že na základe európskeho práva nemajú právo migranti požadovať členských štátov právo na to, aby dostali humanitárne víza. To znamená, že všetky tie rozhodnutia, ktoré urobila pani Merkelová a Európska komisia, keď otvorili hranice a hovorili o tom, že je povinnosťou Európskej únie, z hľadiska záväzkov Európskej únie, medzinárodných záväzkov, poskytovať takúto humanitárnu pomoc, že to bola chyba. A Európsky súd pre ľudské práva povedal, že nie, že členské štáty majú v súčasnosti právo rozhodovať o tom, komu poskytnú na základe svojich vnútorných predpisov. No a to sa bohužiaľ nerešpektuje ani dnes s Európskou komisiou, keď Európska komisia práve ľuďom, ktorí boli prijatí na základe toho princípu, že všetkým treba pomôcť, chce ich prerozdeliť do členských štátov a nepýta sa členských štátov, či ich vnútorné predpisy takéto prerozdeľovanie umožňujú. Takže myslím si, že z hľadiska takého aj právneho, aj právnej čistoty, aj postupu, myslím, že teraz v tejto situácii, naozaj tak, ako naznačil pán Klus, chce Európska únia alebo Európska komisia využiť isté také vákuum v Európskej únii, keď je neistota o tom, ako bude Európska únia vyzerať. A tak, ako chcela vytlačiť Veľkú Britániu, Európska komisia, pretože Veľká Británia nechcela akceptovať vytváranie spoločného európskeho štátu a proste bránila tomuto procesu, spomalovala ho, tak sa chce zbaviť ten francúzsko-nemecký aj tých členských štátov, ktoré by mohli byť problémom pre vytvorenie spoločného štátu.